V tejto opustenej kancelárskej budove sa skrývali neznáme príbehy a zabudnuté spomienky, ako listy knihy, ktoré sa strhli zviazané vetrom. Stála tam s plnými oknami, ktoré sa nedívali len na okolité budovy, ale tiež na pokojný pohyb Dunaja, ktorý sa vinul cez mesto ako životodarná žila. Pred mnohými rokmi bola táto budova miestom neustáleho ruchu a aktivity. Zamestnanci pracovali do noci, zdvíhali telefóny, korešpondovali cez e-maily a stretávali sa na schôdzach plánovať budúcnosť spoločnosti. No potom prišiel čas, kedy sa posledný zamestnanec vyparil ako dym zo svojho kancelárskeho kresla a budova sa stala len tichou pamäťou minulosti. Jedného dňa sa do opustených kancelárií vrátila mladá žena menom Emma. Bola výtvarníčka, ktorá sa rozhodla použiť túto opustenosť ako inšpiráciu pre svoje diela. Každý krok, ktorý urobila po tých opustených chodbách, bola cesta späť v čase. Zachytila atmosféru minulosti a preniesla ju do svojich obrazov.